Češčini delegača, ljubi hostčo, veselu so nad vuzvolenjom a džakuju se vam za dojeru, v kotruž mi s tým opakazače. Je to za mne vopodstatnjene dotajne skutkovanja a mocný pohon do narodného dživa. Ja se také vúšobne vúžekuju za dojeru, ako som dostal zdolnej vúžice, tak ako môj předchádnik chcú také zastupovať zájmy cvonku a dalšných Serbov v Bramborskej. Ja budu také... Ja budu také váš predseda, ľubé srdce a bratši v Dolnej Vúžici. Ľubí delegáča, spočatne rozsudíš sa ze svojského zájma za kandidatúru. Netko je to rozsud za náš ľud, rozsud, co za naše zájmy zasadíš. Nadžijam sa, že budeme zromadne do prišoda kročiť a tak k obstaču serbstva dále popomhať. V zajšových dnách prašachu som je najúštišo, čeho dla kandiduješ. Niko si vidža ve mni model prišoda domovine, druhým som prošče vše mode. Tala môžeš docela byť vše mode k rozsudie za alebo přečivo serbstvu. Jako šulo na Ralbičanskej šuli v obdželi so před niče 10 letami na naprašovaniu Leoša Šatavy. Najimpozantnejšie prašenie byše za mne, v kajke reči soniš. Odmoviť vieš o serbsce. Dženca, chcú všetko za to činiť, so môža mi v prichodze svojské dži a vnúčky v serbské reči vo svojich sonách povedať. To je mi najsilnejší motor. Nemôžeme jenož přiladovať, što prichod přinese, ale máme aktívne sobudživať. Dovolte mi, ľubí delegáča, nekotre mysle k národnému položeniu. Ľudskona politika. Serbská politika nevobstie jenom z hornie, ale vo sebe tiež za srednie a delnie Vúžice. Hustodosť zásom mi pak, so tvorí každá končina sama za sebe cilk. Tole máme zmeniť. Máme miesto budú dialoga stúpiť a tak s lepšinou a nelepšinou všetkých vúknuť. Máme spýtať srednú a delnú Vúžicu lepšie ve vúberkách a orgánach zamestniť a tak rúnováho regionu stvoriť. Jenož zromadne môžeme prichod za všo serbstvo tvoriť. Naše živové vúbelky máme dále etablírovať. Přes zapšieči regionálnych expertov do vúbelkov môžeme nové kompetencie zdobiť. To samstne fači za naše institúcie. Tuto máme ako tovorstvo za jedne blidovieš a tak zromadne celk stvoriť, kýs institucionálne interakcie zmožňa. Téma, ktorý nás všetko zase prevodža, je kritika dla falovacie transparencie našeho tovorstva. Tole mili ako pohom přiúzač a za formami pýtač, kak tutom brach odstroníme, napríklad s novými komunikatívnymi pučemi a médiemi. Pomier k Nemcam. Tu kvíľná diskusia v gminomej Kruščice a Pančice Kukov pokáza, že nie je pomier Nemcov a Serbov runostajný. Iniciatívy, ktoré šmíria sa indirektne na odstronenie serbskej reče, sa zjavnosti nemili bez komentára přiúzač. Menju, že máme na našich pravách vopstač. Po celé Vúžice spadne rečný potenciál a s tým pomenšuje so rečné rumy. Tak pozubí so serbština pomovu, ale vešče ze zjavnosti. Tole nesme byť. Žaden Serb nesme so svoje reče vzdať. Tu nienže o idealizm, alebo agresívne vústupovanie, ale o pravo na užívanie serbskej reče. Na tým nesmieme dvilovať, ale dále na tým obstať. Vúžica je naša domizna a náš rečný rum. So bychme tole garantovali, máme zromadne s našimi nemskými sobovovedlerami a s komunálnymi partnerami a politikármi za možnosťami podpiru pýtač dobili. Druhé európske končiny sú nám tu s príkladom. Trajace debata korporácie. Prašam sa správne, ľubí delegáča, ač je tu čas na model A alebo model B diskusie vo príchodnom zastupníctve Serbu vúnošná. Přiúzam a akceptuj kúžu tendencu a pripoznaj kúžu argument v tutej téme. Ale nohcu, so viedžeme to ako konfrontacijskú debatu, v ktorej spýtame druhému argumente v odrič. Máme debatu dále vieš, ale ju silnejšo na vopsaje v usmierič. Vo sebe dobujeme politikáriam v Zjasku, Zakske a Braniborske, Bulvročič a Fórum Stvorič, v ktorom sa Serbám zviazujú príručí, kajke témy sú možné a kak sa tu čo hoďa přesadžič. Hač bude to skručené tovarstvo, alebo korporácia z javného prava, má byť pri tým šojedné.
Jenič se w obsahi mieli tu płacić. Serbski parlament, to klinci połabliwe, to le mieli so iluzję zdać za budżetowe priority bez zwadu a dyskusiju. Abo za bychu so wszyscy jednak zastupieni czuli. To nie widzu jako brach towarstwa, ale jako jeden efekt demokratie. Tutun mamy też w naszym towarstwie. Właśnie wopkada z drugimi a z innymi mienieniami pokaza kwalitu zastupnictwa Serbów. Wszojedne hacze formy kooperacji z jawno prawa albo towarstwa. Uwiedomić dobrymi sobie pak, so żadamili sobie wiace prawo. Rozszerja się też winowatoszcze. A to nie budza przeco te dobre, ale znacz też nielubę albo niepopularne. Serbskie instytucje. W zajeszłych czasach sme intensywnie w instytucjach debatowali. Nitko mamy wony cuk za so skrócić. Debatu a przemyslenie o efektywicze widzu za dobre, tole mieli to jenoż na bazie niemskie polityckie muszne czynić. Ale sprawnie, o naszych potrzebach tu bym tu ryczyć. Mianowicie w profesjonalnym posredkowaniu serbskich temów. Nic w niezjonych kruach, ale zjawne, a z potrzebnymi. Żaden mudry a lubozny nan nie praj swojemu dzieszczu zmieńco, hewak czy z moją domu wunam. A ludzkiere praj zmieńco, a potem slubiči lepšine. Buďme tu už našim instituciám nan a perspektíva. Máme bez dvieľa efektivizovanie a vúsmierenie na vážne a elementárne v obsahy vodčakovač. Máme pak im tež cíl skičič. Kýž im runočasne zmožná sa na nové púče podač. Kúbvanie to nie sú jenož naše serbské pistovanie a šule, ale vše formy kúbvania. Čas živenia človek vúkne a čas živenia má von zájmy a přijímuje nôsče. Treba mi tu system, kotrež kvalitativne standardy ryče a ryčného kúvania ve všech regionách Lužice a ve všech kúvanských formách zaruča. K temu liču napríklad pistovanie, šule, dále kúvanišťa všelkého rázu, večorné šule a viele dalších formov. Certificirovanie serbskej ryče je pri tým zakvat. V objím temu nastupajú kúvania dreje vo viele väčšie. A tohle vidžu kvaliče zakvatný problém. Tuto polo dobíme dále vorač. Naša mladina. Sam som že mladý, ale sam nemôžu vo mladine domovine garantovať. S druhými slovami, nesmieme očakovať zo všinu mladostní k domovine, ale máme sa sami k mladine přiblížiť. Rieči tu o nových komunikatívnych systémach, v opravdžitých mladinských témach, alebo záradnické štruktúre, ktorá zmožná sa mladine otevrieť. Delňa Vúžica je pri tým ižo krok dále. System mladinského aktíva je povabljivý a dere organizovaný. Predstavujú si mladinský dom v Delne a v Hornej Vúžici, ktorý serbské témy mladine zbliža a z netež témy čerpa. Participácia je tu možný model príhoda. Vážne je, že sa mladina do všetkých obvokov integruje a so s tým dorozpichuje. Vopkať s novými médiami. Nerečíme dženca jace v internete, ale vo web 2.0 a vo cross-medialiče. Mladina vúžije kajš kosmopolit médiévy splečené, prezentatívne a tiež v mobilnej formie. Tu máme svojskú prezencu stopnevač. Dobíme ďalšie formy médiov za Serbov odkryč a tak autentitu a transparencu zdobič. Máme serbské témy v nímske, mezinárodne a serbské tovažnosti etablírovač. To vači za institúcie rúne tak, kaj za splečenie privátnych aktivitov. So by so natvarivá dynamika a transparenca formy příchodných debatov. Nemeli strach mít před diskusiemi, ale je jako možné v obdělení jednotlivca a s dobom jako sposredkovanie politické vedy vidieť. Niekotre vosobinské cíle. Ľubí delegáča, ľubí hoščo, ja nochcú so vám jako vedník, alebo jako serbský král sposredkovač, ale jako mediátor zájmu. Ja nochcú, so zastupujeme jenož naše tovarstvo domoviny, ale vše serbské a vúžiske témy. Máme viele partnerov v politice a to na všech runinách. Ja nochcú, so je vobmezujeme, ale ja chcú, so hajme s nimi biežný dialog. Bi kulturelnosť naše domizny je vážny faktor príchodného vobstača serbského ľuda. Vidžu dále potreby efektivizovania, napríklad, v formie, kak mňa sebu vobkádžame, vášne, kak so ako ľud prezentujeme, proces, kak témy objednávame, vukovanie hodnotov přes serbské institúcie a skrúčenie vystupovania našeho tovarstva. Tule dobíme so gratu přijímať.
a zmienu klipszymu docpiecz. Nic jenoż na czole naszo czysunu zjazka, ale w towarstwach, żupach a skupinach. Wam naszym ekspertam, naszym wojowarem o rycz a kulturu, co być przykład a partner. Dovolte mi na koncu jeszcze wosobinski dżak spostrytkować. Czeszczyny knieże Nuko, Lubejano, zajświe legislatury sym často a husko z tobą zromanie dziewac miał. W tutom času są mi stał z przykładom autentyski we ustupowaniu a zasadzeniu a bytostne w jego temach. Jednory człowiek, kiso dziewa nie boi, kiso za swoje minienie zasadzi a kiś ma wizję. Dziakować cusoci też za twoje doweru a podpieru. Nadziejam so, za smimy czy bursy zasły w serbskim politickim cyrku witać. Do przychoda przyjął sobie wiezo też, co nie jest unikat, ale prototyp pilnego a wyconego Serba. Czeszczyni przytomni, przed nami stoi wiele dziewa, a my twarniszcza z nucka a zwonka naszej organizacji. Dajcie so nas romadne grato przyjmać, żeby nasz lud we Łużycy przychod miał. Nam wszym do dziewa zdał.